Pomocou programu Picasa nahráte fotografie z vášho digitálneho fotoaparátu do počítača, jednoducho a rýchlo vytvoríte fotoalbum, vaše fotografie rozstredíte a usporiadate, nahráte online alebo odošlete prostredníctvom e-mailu. Program Picasa je vyvíjaný spoločnosťou Google a je pre každého dostupný zadarmo. V prípade, že máte vytvorený účet v službe Google, napríklad vlastnú e-mailovú adresu Gmail, môžete vaše fotoalbumy nahrať online do služby Picasa Web a zdieľať fotografie s rodinou alebo známymi z celého sveta. Pomocou programu Picasa dokážete z vašich fotografií rýchlo vytvoriť fotografickú koláž alebo filmovú prezentáciu, označiť geomiesto na Google Mapy, umiestniť fotografie do služby Google Earth alebo bloga. V programe Picasa môžete taktiež organizovať a prehrávať vaše videonahrávky z mobilného telefónu alebo digitálnej kamery. V tomto kurze ukážeme, ako získať a nainštalovať program Google Picasa zadarmo na váš počítač, pozrieme sa na pracovné prostredie, základné funkcie a nástroje. Pripojíme fotoaparát k počítaču, nahráme fotografie, upravíme a rozstredíme fotografie, vytvoríme fotoalbum a následne fotoalbum nahráme online do služby Picasa Web, webové albumy.